Slovensko-Francúzsko. Uvidíte na Pluske. Keď začnete veriť svojim snom, budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. 200 rokov s vami. Počkaj, to je tá nová? Lahodné vrstvy plné prekvapenia. Vrstva pomazánky Nutella a krémová zmrzlina s chrumkavými Nutella špirálkami. Nutella, teraz ako zmrzlina. Vieme, že hľadáte skutočne výhodné ponuky, preto vám ich prinášame každý týždeň. Príďte si po polievku Bila Ready za 3,59 a mlieko Rajo kus za 69 centov pri kúpe 2 kusov. Bila, v kvalite sa vyznáme. Keď festival skvelých cien začína už 5. mája, keď sa tešíš, že ušetríš až 50%, tak sú tu Allegro Smart týždne. Aktivuj si Smart doručenie zadarmo za 50 centov mesačne pri ročnej platbe. Priprav sa na skvelé nákupy v kategórii elektronika, kozmetika a móda alebo supermarket. Keď niečo, tak Allegro. OK, čo tak sa vymeniť? OK, prečo nie? Bolo by to len raz. S Tylerom, či? Myslela som vymeniť týmy. Nech je sranda. Kto je vlastne na rade? Zdá sa, že Tyler. Spravte si radosť aj vy. Otvorte si prvý parádny účet a nakupujte o 106. Veď za vaše nákupy vás teraz odmeníme. Ako odmenu za platby kartou môžete k parádnemu účtu získať až 106 eur. Želáte si nakupovať o 106? Rajfkujte. Prišli sme vám povedať, že naše čerstvé mäso v Lidli je nedotknuté. Áno, mesiari ho pre vás každý deň hygienicky balia. Nikto, absolútne nikto sa vášho mäsa nedotkne. Viem, že je čerstvé. Vidím to aj na etikete. U nás máte istotu, že kúpite krásne šťavnaté mäsko. Od pondelka v Lidli bravčové karé v celku bez kostí iba 4,49 za kilogram a kuracie prsné rezne len 4,99 za kilogram. Nedotknuté. Sme jednotka v pomere ceny a kvality mäsa. Lidl. Prosím, vezmite si žuvačku. Surfuj na vlnách Airwaves. Hľadáte áčkové posily? Vyberte si výkonný Samsung Galaxy A56 s umelou inteligenciou paušálom plus a my vám k tomu prihráme tablet Galaxy Tab A9 len za 1 euro. Orange je tu. Vedeli ste, že vo vákuu padajú všetky predmety rovnakou rýchlosťou? Na ceste však váš pohyb výrazne ovplyvňuje aerodynamický dizajn vášho auta. To dokonale vysvetľuje ladné krivky modelu Škoda Enyaq, s ktorým bude každá vaša cesta plná elegancie. Nová Škoda Enyaq. Elektromobil s veľkým E. Škoda. Momenty, ktoré nás spájajú. Milka. Jemnosť chutí lepšie. Kaufland. Už 25 rokov čerstvosti, širokej ponuky slovenských výrobkov, senzačne nízkych cien a výhodných ponúk. Už od stredy multicereálna kajzerka 60 gramov za 11 centov, trvanlivé mlieko polotučné, liter za 60 centov a Lindt čokoládové pralinky 200 gramov za 5,49. Kaufland. Už 25 rokov z lásky k Slovensku.
Osviež si deň s cukríkmi Mentos. Yes to fresh. 81 emisí dlhopisov v objeme viac ako 5 miliárd eur. 81 symfónií o stabilite a atraktívnom výnose. Novú symfóniu uvádzame práve teraz. Dlhopis s výnosom 5,5% ročne. J&T banka. Expert na investície. Platia zosekané bačovské ceny, aké inde sotva nájdete. Teraz slovenské chladené kurča mamičkine dobroty len za 2,59, slnečnicový olej prémium za euro 59 a pivo Krušovice za skvelú cenu 54 centov. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Tatárska omáčka Hellmann's. Bohatá a plná chuti. Každá lyžica je taká lahodná a krémová, že spraví z vášho jedla lahôdku. Neodolateľná. Tatárska omáčka Hellmann's. Nový Domestos Power 5 uvoľňuje nezastaviteľnú sviežosť a udržuje čistotu. Vydrží až 300 spláchnutí. Nový Domestos Power 5. Nezastaviteľný. Čo to bude dnes? Mám tu niečo pre každého. Kúp napríklad bezdrôtové slúchadlá Sony s potlačením hluku alebo mobilný telefón Honor s dlhou výdržou batérie. Čo do polnoci objednáš? Ráno v Alza boxe máš. Alza SK. Neprehliadnite peňaženku zdravia a množstvo benefitov, ktoré môžete použiť na to, na čo potrebujete. Všeobecná zdravotná poisťovňa ku každému blízko. Malebné prístavy, ale aj veľkolepé krásy národných parkov či neopakovateľný pohľad do histórie. To všetko na vás čaká v Check-ine pri najnovšom výlete do Čiernej Hory. Check-in v sobotu o 17:50 na JOJ24. Užiť si grécku kefalóniu a spomaliť v egyptskom Karibiku to necháme na vás. Na nás a našich animátoroch je starostlivosť o zábavu pre celú rodinu. Satur. Will Ferrell. Nevyčerpávajú ťa tie tvoje nápady! Ale áno! A Anna Friel. Zažijú bláznivé dobrodružstvo. Jeho mozog je malý ako vlašský orech. Na ceste do stredu zeme. Krajina stratených. V útorok o 20:30 na Pluske. Čo viete o Owenovi Davienovi? Tom Cruise. Vieme iba to, kde bude Owen Davien zajtra. Má opäť prácu. Našou úlohou je uniesť ho odtiaľ. Ale tento raz Nájdem ju a ubližím jej. to bude brať Keď sa dostaneme von s Juliou, osobne. vyhrali sme. Mission Impossible 3. Dnes o 20:30 na Pluske. Nevítaná návšteva. To je zlé. Pokiaľ ide o ľudí, nechcem tu nikoho okrem seba. Potrebuje jeho pomoc. Jej veličenstvo si vyžiadalo doktora Doolittla. Buď pomôžete kráľovnej, alebo odchádzame. Kráľovná zomiera? Dlho nebude. Pozývame vás. Kráľovninou nádejou je nevyskúšaný liek zo stromu, ktorý nik nevidel, z ostrova, ktorý nik nepozná. Na dobrodružnú cestu s ukecanými kamarátmi. Opustiť loď! Všetci cez palubu! Je normálne sa báť. Chcela by, aby si pokračoval. Robert Downey Jr. Nevyzeráme na to, ale nejako patríme k sebe. A Antonio Banderas v dobrodružnom filme Doolittle. Dnes o 20:40 na Jojke.